Vítam vás u našeho ďalšieho podcastu. Zdraví vás Vilko a spolu so mnou je tu aj Práža. Ahoj. Ahoj. Dnes máme medzi nami hostia, ktorý nám bude tentokrát z bránkovej čiary kryť chrbát. Som veľmi rád, že tu dnes môžeme medzi nami privítať Máriu Korenčijovú. Ahojte. Ahoj. Takže Mária je slovenskou futbalovou reprezentantkou, v drese národného mužstva nastúpila do 90 zápasov, no a jej klubom je aktuálne AC Milano. Mária, keďže hrávaš aj žiješ v Taliansku, nedá sa mi ťa opýtať, aké to bolo v Taliansku, epicentre európskej pandémie, keďže ty si bola dokonca aj v tej najviac zasiahnutej oblasti. Tak nebolo to nič príjemné, hlavne z toho hľadiska, že nikto nevedel, čo nás vlastne čaká, ako sa bude vyvíjať budúcnosť a naozaj ľudia zrazu zmizli z ulic a z jedného dňa na druhý proste bolo prázdne ulice, prázdne Milano, uzavreté reštaurácie, ktoré sú dôležitou súčasťou toho talianského života a toho ich vlastne stretávania sa. Futbalovo to tiež nebolo veľmi príjemné, lebo z každodenného tréningu a pohybu zrazu zostať v vlastne nabite a nemôcť robiť absolútne nič. Je si myslím pre každého športovca a pre každého človeka veľmi ťažké. No a najhoršia je tá časť teda, že naozaj nevedel sa, ako sa to bude ďalej vyvíjať a každý deň sa čakalo na nejaké rozhodnutie. A brali to ľudia v úvode nejako vážne, alebo najprv to bolo také, že pohodička, pohodička a zrazu prišiel taký ten takéto seknutie? Tak mne sa to veľmi ťažko hodnotí, lebo ako v podstate nás to zasiahlo v takom štýle, že sme boli na hoteli a pripravovali sme sa na jedno z najdôležitejších zápasov a v podstate behom jedného toho večera alebo rána sa to zrazu vlastne seklo, poslali nás domov, pretože naozaj akože klub musel hneď akoby reagovať, nemohol si dovoliť žiadny nejaký prešlap, takže radšej nás hneď poslali domov a urobili akoby tie opatrenia. Ľudia tu bolo jasné prvý ten týždeň, ešte ak sa to teda nejak tak rozbiehalo, tá pandémia, že sú vonku, alebo že chodia do parkov. Nebolo to, jak napríklad u nás na Slovensku, že všetci hneď nasadili rúška, to chvíľku trvalo. Ale postupne, ako sa to vlastne horšilo, aj vláda akoby sprísňovala tie opatrenia, tak naozaj sa absolútne vypraznili ulice. Mhm. A kedy si odišla z Talianska? Bolo to hneď, alebo to trošku trvalo? Nie, no my sme v podstate v začiatkom februára mali hrať proti Fiorentíne, tam prišiel tá prvá teda, akože to, že poslali nás domov, ten zápas sa neodohral. No a potom ešte chvíľku, myslím, možno týždeň ani nie sme trénovali, potom sa dalo teda, že už vôbec ani trénovať sa nesmie, ani vychádzať. A ešte mesiac nás držali do začiatku apríla, nás držali vlastne tu, lebo sa nevedelo, že či sa liga začne, či sa bude môcť začať trénovať a tak ďalej. Stále sa posúvala akoby tá karanténa. No a 3. alebo 4. apríla niekedy v tom období prišlo rozhodnutie, že to určite bude trvať minimálne do ďalšie 3 týždne. A vtedy sa vlastne rozhodol klub, že nám dá to povolenie, aby sme išli domov. Takže okolo toho 3. 4. som sa vrátila naspäť na Slovensko. Mm-hmm. Našťastie ešte v tom čase u nás nebola povinná štátna karanténa, takže som skončila doma na 2 týždne v karanténe a potom som, myslím, že do nejakého 15. 18. mája dokonca bola doma, čiže skoro mesiac a pol som bola doma a teraz som zase naspäť. Mali sme tu chlapcov z akadémie, z Brentfordu, z Filadelfie. Oni vlastne všetci museli trénovať doma. Ako ste to mali vy? Bolo to nejako podobné, že ste dostávali nejaké plány? Hej, samozrejme, tak ako to býva aj cez pauzu, alebo keď jednoducho nie je sezóna, tak sme dostávali tie plány. Bolo to ale trošku bolo to o dosť horšie, pretože na tie dievčatá, ktoré boli tu v Miláne do toho 3. apríla, už vlastne vtedy nastala v Taliansku taká situácia, že sa nesmelo akoby presúvať bez toho, aby to bola, bez toho, aby si vlastne išiel za prácou, alebo aby si mal nejaké, keby, že musíš nakupovať alebo nejaký vážny dôvod. Takže väčšina z nich naozaj muselo zostať v tých bytoch, ktoré majú tu v Miláne. A to sú veľakrát naozaj akože maximálne dvojizbový byt, kde toho veľa až tak nedokážeš spraviť. Nemohli ísť ani von, akoby do parku behať. Takže tie plány boli také akoby oklieštené. Pre mňa to bolo oveľa lepšie, pretože som skončila vlastne doma na Slovensku, kde som mala možnosť ísť do záhrady a na Slovensku nebolo vlastne zákaz vychádzania po tých 2 týždňoch strávnych karanténe, takže som mohla ísť aj behať. Ale jasné, plány tam boli, ale bolo to veľmi náročné niečo vymýšľať. Hmm.
A zvlášť ty ako brankárka, nie? To muselo byť hrozné. No určite, pretože ja som bráňa aj kvôli tomu, že sa mi nechce behať a v tomto období mi nič nezostávalo. OK. Takže... Luky, poď. Hele, OK. Karanténu sme nejak prežili. Ty už si teďka asi zpátky teda v Itálii, že jo? Áno. A máš nejaký info, kdy začnete sa zápasema? No, ono to je stále v podstate ešte v takom mode, že ani tu v Taliansku nie je všetko otvorené. Myslím, nejaká tá fáza prišla zlepšenia, ďalšia fáza má prísť okolo 14. júna, ak si nemýlim, ale tiež to všetko závisí od tých čísel, každý deň, ako sa budú vyvíjať. Takže stále to nie je jasné. Muži majú začať už aj pohár, aj ligu, niekedy okolo 20. mám pocit, alebo pred 20. U nás stále o tom špekuluje, že či sa začne alebo nezačne. No, keď sme sa myšli, tak to vyzeralo, že by sa malo začať aj vlastne asociácia by vyčlenila peniaze na to, aby podporila každý jeden klub, aby naozaj by mohli začať tie družstva, alebo tie financie, ktoré potrebujú vlastne tie jednotlivé družstva vďaka kvôli tomu zdravotnému protokolu sú naozaj nehorázne. Sami by to určite nezvládli. No otázkou zostáva, že či to ešte doktori kvázi tých jednotlivých družstiev aj celkovo túto v Taliansku dovolia, že či to je vhodné a bude sa naozaj dať splniť tie zdravotné protokoly, ktoré sú dané. Takže dneska myslím je jedno stretnutie, ktoré má asociácia a potom u 8. by sa malo ako keby niečo možno definitívne, ale možno už aj dneska, zajtra uvidíme. OK. Ale zaujímavé nie, že proste mužský futbal sa spustí a ženský futbal sa proste nespustí. Že aký to je rozdiel? Pritom je to úplne, úplne ten istý princíp. Proste, čo je na tom iné? Je, ale aj nie je. Ono, tie protokoly pre vlastne naozaj pre ten futbal, či už to je v Nemecku, kde sa spustila tá liga, alebo aj tu pre mužov, sú naozaj na vysokej úrovni. Ako oni musia byť testovaní každé 3 dní. Pokaždé, keď prídeš na tréning, aj teraz, keď sme vlastne, je tam človek, ktorý nám odmera teplotu, dostaneme rúško nové, dostaneme nové rukavice, jedna partia ide jednou stranou toho vlastne nášho centra, druhá partia, ktorá dotrénovala, musí ísť akoby druhou stranou, aby sme sa nestretli a tak ďalej, že tie opatrenia sú také, že ty potrebuješ mať aj to centrum také veľké, aby si to dokázal vôbec spraviť. A je veľa družstiev, tie, ktoré nie sú pod veľkými akoby klubmi, ako sme my tu v Milano, alebo dajme tomu Inter, Juventus, tieto družstva by nemuseli mať až taký problém, majú tie centra, ale stále v tej ženskej lige sú družstva, ktoré fungujú v podstate akoby zvlášť od mužov a tým pádom majú, dajme tomu, jedno ihrisko, dve šatne a to je koniec. A v tom prípade sa tie protokoly nedajú úplne splniť, aj keby si im dal hociaké peniaze, lebo proste nemajú na to tie materiálne podmienky, ktoré sa nedajú kúpiť teraz. Takže a zároveň tam neviem, koľko dní musíš stráviť predtým v karanténe. Ono, už len tie testy samotné sa nejak akoby počítajú, že okolo 15 000 eur týždenne na jedno družstvo, lebo tam okrem toho, že testuješ hráčov, testuješ vlastne všetkých tých ľudí, ktorí sú okolo, dajme tomu na zápasy, keď cestuješ, tak potrebuješ dva autobusy, nie jeden, lebo tam musí byť akoby odstupy medzi tými ľuďmi. Čiže tam sú také veci, že ten rozpočet sa strašne znásobuje a nie je to úplne jednoduché. Dáva to smysl, no a v tom mužském futbale je mnohem víc peniaz, že jo? Presne takže tak. Kvôli tomu si to môžu dovoliť. Presne tak. OK, každopádne karanténu trák zvládnem. Uvidíme, jestli se začne. A my se trochu vrátíme úplně na začátek. A jak jsi vůbec vlastně s fotbalem začínala? V kolika letech jsi začínala? A byly už v tu dobu ženský družstva? No já jsem začínala, keď jsem mala 9. A to jsem se úplnou takovou náhodou, cez v podstatě brat hral fotbal. A cez něho jsem se dostala do Lamača, čas Bratislavy, kde som hrála s mladšími žiakmi a po roku zistili, že vlastne v Bratislave, Slovan Bratislava, že má ženy, alebo teda žiačky. A tým pádom som v podstate prestúpila tam veľmi rýchlo. A tam som zostala až do nejakých 23-24 rokov. No a v tej dobe boli už, samozrejme už boli dievčenské družstva. Nebolo ich tak veľa, ako je to teraz. Bola len jedna liga, dajme tomu. Boli len dve kategórie ženy žiačky
To znamená, že do 15 rokov sme boli v žiačkách, od 15 už si išiel do žien, čo bol dosť veľký skok, pretože vtedy sa na Slovensku ešte hralo v žiačkách na vlastne menšie brány a na polku ihriska alebo na šírku. Tak to musel byť obrovský skok, ale ne? Bol. Ale ako všetci prešli týmto skokom, takže možno sme to až tak veľmi nevnímali ako teraz. Keby žite takto vlastne do toho hodia. No a tak asi no. Boli družstva. A začínala si jako brankářka, nebo si začínala někde v poli, když si byla menší? Začínala jsem v poli. Prvé dva alebo tři roky jsem byla vlastně středový hráč. A potom jsem se dostala do brany. Jo, pak si nechtěla běhat, tak si šla do branky, jo. No, tak nějak. No, odišla. Nebylo mi to úplně proti srsti zkusit si to. Yes. Hele, a kromě fotbalu zkoušela si i nějaký jiný sport? Jasné. A my jsme v podstatě od malička mali doma nastavené, takže že vždycky nás naši tlačili do nějakého, chodit na nějaký kurz šport alebo na něco, na nějaký hudobný nástroj. A mohli jsme si vybrat sami, ale museli jsme tam vydržet najmenej rok. A kým jsem se já dostala k futbalu, tak tam bylo všeličo. Ping-pong, taekwondo, akvabely, balet, violončelo, dramatický, strašně veľa plávanie. No a nakonec jsem se dostala pri futbale a plávaní a v tých 15 jsem se musela rozhodnout potom, že ktoré, lebo už se nedalo obidve. No a co ti rodiče řekli na to, když jsi vybrala fotbal? No absolutně nič, oni byli radi. Já mám velmi takých, by som povedala, liberálních rodičov, umelcov. Já v podstatě jsem z umelecké rodiny, všetci v rodině robia v divadle. Takže pre nich v podstatě hocičo, akože v čom ma viděli, že se vidím a že jsem šťastná, tak bylo pre nich priateľné. A je to no, poď. Mimochodom super, sorry Lukyšky, skáčem do toho, lebo my sme to práve riešili s Janom Paulim, ktorý je generálny sekretár vo FACHR, a on nám práve rozprával, že je to jeden z najväčších dôvodov, prečo ženy nehrajú futbal, lebo že rodičia sú často na nich takí, že odhovárajú ich od toho, že proste futbal a ženy niekde dokopy. Jasné. To je asi fajn, že tak to tvoji rodičia brali. Určite, tak a to by som ešte povedala v Čechách, že je to veľa, akoby by som povedala ten názor bližšie k ženskému futbalu ako na Slovensku. Na Slovensku sme podľa mňa ešte stále oveľa viac konzervatívni ako v Čechách. Ale určite stále to majú ľudia veľmi spojené, keby že na Slovensku a v Čechách, že žena a futbal nejde dokopy, ale keď sa pozrieme do sveta a keď len trošku akoby si otvoríme tie hranice poznania, tak naozaj ženský futbal vo svete už absolútne nie je nejakým spôsobom obmedzovaný v tomto meritku, že pozerať sa na to iba ako mužský šport. A sleduješ i zahraniční, nebo ne, tak celkově sleduješ ženský fotbal i třeba v televizi? Musím povedať, že v posledných rokoch som začala oveľa viac. No, keď som začala ja tiež nejak vnímať ženský futbal v televízii alebo ten zahraničný, musím povedať, že nebolo to úplne vždy, akože zaprvé nedalo sa ho až tak veľa pozerať. V dnešnej dobe naozaj tie najväčšie ligy už dbajú na to, aby sa ten marketing zvýšil, aby bola viditeľnosť toho ženského futbolu, tak ako aj UEFA a FIFA na to tlačia. A či už je to nemecká liga, anglická, španielská, talianská, tak v podstate každá jedna si myslím, že je minimálne v jednej televízii alebo nejakým spôsobom streamovaná a dá sa to pozerať. Takže musím povedať, že v posledných rokoch aj u mňa oveľa, aj tým, že stúpla kvalita toho futbalu za posledné roky, ale aj viditeľnosť a dá sa naozaj nájsť, tak si rada pozriem ženský futbal. Okay. A jak to máš s mužským fotbalem? Sleduješ ho taky? Nebo co, jaký fotbal třeba sleduješ víc? Pozriem si aj mužský futbal. Väčšinou sú to tie ako keby tie vrcholné podujatia, či už nejaké majstrovstvá alebo Champions League. Ráda teraz samozrejme tu, keď som a mám tú šancu sa pozrieť na San Siro, tak to nikdy neodmietnem, lebo už len kvôli tej atmosfére, tak to sa proste oplatí využiť. No a ženský futbal si skôr pozriem z toho hľadiska, že je mi to také bližšie, že aj tie hráčky poznám, viem si to tak nejak porovnať, zahrala som si proti nimi, je to pre mňa také, z tohto hľadiska je to pre mňa také zaujímavejšie. Jo, chápu. Mňa by zaujímalo, že
Vo futbale majú často chlapci nejaký sen, dajme tomu, chcú hrať za Barcelonu, chcú hrať za Real Madrid, alebo proste v nejakom špičkovom klube. Ako je to u žien? Čo je taký vrchol toho, nejaký futbalový klub, alebo čo je taký vrchol dosiahnutia pre ženu vo futbale? Tak myslím si, že akože, keby si sa pýtal na najlepší klub, alebo také akože najväčší, samozrejme, víťazstvo v Champions League a víťazstvo majstrovstiev sveta, sú asi takisto ako u mužov, ale klub, buď je to dostať sa do Ameriky, do tých najlepších klubov momentálne, lebo teda naozaj ten v USA, ten futbal má teraz neuveriteľnú popularitu. A tu v Európe je to určite Olympique Lyon, francúzske družstvo, ktoré za posledné roky vyhralo niekoľkokrát Champions League a naozaj je tam výber tých najlepších hráčok sveta. Pre mňa to ale tým, že som bola zo Slovenska, nikdy som to nebrala vážne, že by som mohla hrať len futbal, alebo teda akože, že by to bolo vlastne moje zamestnanie, bolo vôbec akože hrať ten futbal, ako keď skončím vysokú školu, alebo jednoducho, keď už budem musieť naskočiť do toho reálneho života, aby som vôbec začala hrať, aby som mohla zostať pri tom futbale. Takže asi tak. A to sa ti povedlo? To sa mi podarilo a to sa mi podarilo až na moje podstate očakávanie. Super. Hele, ty si začínala teda ve Slovanu, nebo respektíve byla jsi tam hodně dlouho. Potom si šla do Slávie, pak do Německa. Když zůstaneme v tom Československu, tak dá se živit ženským fotbalem v český nebo takhle v České republice nebo na Slovensku? No, na Slovensku nie je žiaden profesionálny klub, takže na Slovensku absolútne nie. Tam dievčatá, ktoré alebo baby, ktoré hrajú futbal, to robia naozaj len preto, že ich to baví a že to chcú robiť a zlepšovať sa. V Čechách sú myslím dve. Myslím si, že už aj sú profesionálne zmluvy baby v Sparte a v Slavii, čo sa tiež za posledné roky veľmi posunulo. Myslím, že ostatné družstva, neviem, aké podmienky poskytujú, ale v týchto dvoch družstvách sa dá v podstate hrať len futbal, aj keď myslím si, že tie peniaze sú také, alebo tie podmienky sú také stále, že jasné, akože keď pozrieš sa do budúcnosti a vieš, že ten futbal nebude hrať večne a ten plat nie je taký, aby som si z toho ušetril, tak popri tom väčšina z nich buď študuje, alebo ešte robí nejakú robotu. Yes. A v porovnání teda Německo, Taliansko, Česká republika, tak co se týče jakoby financí, tak jak bys to třeba zařadila? Je to ťažko povedať, protože to rozpětí těch penězí je podle mě... V Německu jsou dva kluby, ty nejlepší, to je vlastně Bayern a Wolfsburg, ktoré ti dokážu poskytnúť naozaj slušné peniaze, ale nie je tam veľmi jednoduché sa dostať, pretože samozrejme prvé, ktoré sa tam dostanú a ktorým ponúknú tie podmienky, sú tie najlepšie nemecké hračky, aby si samozrejme vychovávali aj do reprezentácie. Potom sú to tie najlepšie svetové mená, ktoré sa tam dostanú a dostanú dobré podmienky. No a potom, ak sa tam dostaneš, čo je veľmi malá pravdepodobnosť, lebo ten výber tých nemeckých hráčok a svetových je veľký, tak môžeš mať naozaj slušné peniaze, povieme. Takže akože si môžeš z toho odložiť niečo. Netreba si predstavať cifry, ak u mužov absolútne nie, ale akože niečo si z toho môžeš odložiť. Sú ale dve družstva, no. A takhle, když teda hraješ v tom Bayernu nebo Wolfsburgu, tak si můžeš v ženském fotbale vydělat více jak 100 tisíc korun měsíčně. Čekaj, teraz to musím prečítat prerátat na eura. Na eura. Velko, kolik to je eura? 100 tisíc? Počkaj. Kolko to je? Já nevím, jaký je kurz na českou korunu vůbec. Já to tady nějak, tam převod měno, mě to tady něco napíše. Jenom tak o to, aby měli právě lidi trochu... 25 je kurz? 6? 25 to znamená... Rychle vypočty. 4 tisíc. Hele, necelý 4 tisíce euro. A otázka byla jaká? Otázka byla, jestli v těch dvou klubech, Bayern, Wolfsburg, si vyděláš měsíčně, nebo můžeš si vydělat měsíčně víc než 100 tisíc. Myslím si, že to už je velmi slušný peněz, že to nemá každá hráčka. Můžeš se na to dostat, ale
Jasně, takže asi jenom ty lepší v těch klubech. Mm. OK, chápu. Ale pro představu právě. Hej. Pro představu. Ono jako ťažko je to, vieš, ono je to vždycky aj podle toho, odkiaľ pochádzaš, aké máš meno, či si reprezentantka a tak ďalej. Ako tá, to naozaj sa môžeme baviť od 500 eur do, dajme tomu, ja neviem, 6 tisíc v rozpäte v ženskom futbale. Ako, a to tiež ja tak typujem zo svojich skúseností, akože sú určite hráči, a teda hráčky, ktoré prekračujú ten limit, ale tých je úplne, úplne minimálne. Ale jo, ale toho rozpětí jakoby dává smysl, to jsem tak nějaký očekával, no. Mm. Tak keď okay. Si zoberieš... Očekával jsem, ale nečakal som minimálku 500, popravde. Čakal si jakože viac? Aspoň nějakých, já nevím, aspoň 800, vieš. No, ono, vieš, keď si to vypočítaš, že mesačne dáš tej hráčke 500 euro plus je zabezpečíš väčšinou ubytovanie, tak to už sú akoby ďalšie náklady. Ono nie je jednoduché v ženskom futbale zohnať tie peniaze, lebo tá reklama stále nie je až taká veľká, alebo tá sledovanosť nie je taká veľká a tým sponzorom sa neoplatí tým pádom až tak veľa do toho investovať. Takže myslím si, že aj v týchto krajinách stále je to také, že buď si nie si plusový jednoducho. Tie kluby nie sú plusové za ženského futbalu. On je to taký začarovaný kruh potom, že ty ak tým hráčkom nedáš peniaze, ktoré ich uživia, tým pádom oni sa tomu nebudú venovať profesionálne, nedajú tomu toľko času, tým pádom sa ten futbal nikdy nezlepší. No. Aspoň taká je moja nejaká hypotéza. No. Ono už máš, tak jak hovorím, akože už existujú kluby, ktoré ťa dokážu uživiť a za ktorými akoby sníva, že sa tam dostane. Vieš, to je presne o tom, že si blázon do toho, čo robíš a tak to miluje, že jednoducho si povieš, že na začiatku začnem aj s takýmito financiami, alebo že idem do toho s tým, že proste viem, že sa mi to vráti možno v budúcnosti, alebo vôbec aj nevráti. No. Je to risk v niektorých prípadoch. Ale chápu to. Je to nieco, co proste chceš dělat a v momente nikdo to na začátku není ideální, víš co. A v momente, kdy máš tu vidinu, že v těch nejlepších klubech to jde, což bylo to, o co mi vlastně šlo, v momente, kdy si vydáváš prostě 4, 5 nebo dokonce 6 tisíc, jakože euro měsíčně v těch nejlepších klubech, tak to už jsou jako určitě hodně zajímavý peníze a tam si myslím, že na tohle i ty fotbalistky samozřejmě chtějí se tam dostat. Takže důležitý je, že už je možný. Samozřejmě ne pro všechny, ale pro některý je možný si ty peníze vydělat a samozřejmě potom je potřeba pro to pracovat víc než ostatní. No, no a ono v podstatě i pro mě to vždycky bylo, alebo třeba to je tak vrát, že v tom momentě, jako se dostaneš von, tak minimálně čo se naučíš, je další cudzí jazyk a vždy jsou to zkušenosti, které můžeš potom do budoucnosti použít. Že nie je to len akoby, že ty peniaze alebo tak, ale jsou to naozaj... skúsenosti, či už ako futbalista alebo osobnosť, sa vždycky niečo proste naučíš. Súhlasím, ale je to i zajímavý, že jo, proste kdo si môže říct, že žije v Miláne. Víš, ako ne, že by to bolo zase úplne ako nereálny, ale je to podľa mňa ako docela cool, nebo takhle inak, kdo si môže říct, že žije v Miláne a je placený z toho, že hraje futbal, že jo. To je fajn. No, nie je to, nestežujem sa. Môžeš, Vilko. Ostaneme ešte trochu pri tých peniazoch. Veľa žien končí práve kvôli tomu, pretože ako vraví študujú alebo príde to obdobie, kedy sa musia nejako rozhodnúť. Prečo je, respektíve tak, je ten dôvod hlavne o tých peniazoch, ak sa začnú rozhodovať, že proste skončím s futbalom práve kvôli tým peniazom? Vieš, dajme to, máš 25, vyštuduješ výšku a stále keď to neživí. Čo potom? Ale chceš ten futbal hrať? Máš ísť do zahraničia alebo čo robiť, keď chceš sa hrať profesionálne, ale nemáš za to prachy? Proste máš vycestovať niekde, alebo čo máš robiť? Tak to sú rôzne prípady podľa mňa, lebo dajme tomu, že máš ten talent, alebo jednoducho veríš si, že to môžeš niekde dokázať alebo dotiahnuť, tak jasné, tak prečo to neskúsiť aj ísť do zahraničia? Keď máš 25 a vieš, že teda už v tej krajine, ktorej si, dajme tu v Čechách a na Slovensku, nepatríš k tej elite, tak si asi povieš, že no tak asi to nebude mať pre mňa zmysel ísť niekam do zahraničia a hľadaš nejaké iné varianty. Ťažko povedať, to je, vieš, to je každého nejaká osobná situácia, v ktorej je, že či máš to zázemie, rodine, dajme tomu, ktoré ťa podporí,
či máš partnera, dajme tomu. Veľa, veľa dievčat podľa mňa skončí preto, lebo jednoducho, presne ako hovoríš, skončí školu, má partnera a už má teda skôr akoby v hlave, že by si chcelo založiť rodiny. A zostane, rozhodne sa vlastne, keby to závažiť tomu, aby nevycestovali a neskúsili v tom zahraničí. Ono, treba to tak aj brať, podľa mňa, ako je to aj v mužskom futbale, veľa ľudí si to neuvedomuje, že ono je to taká pyramída, na konci ktorej jednoducho je len pár jednotlivcov, ktorí sa dostanú k tomu naozaj reálnemu profesionálnemu futbalovému životu, lebo na vlastne úplne na spodku tej pyramídy je neuveriteľné množstvo mladých a vlastne chlapcov, ktorí trénujú už neviem od koľkých rokov profesionálne, ale počas toho, akéby, počas toho života ich sa to celé akéby vykryštalizuje počas tej kariéry a nakoniec sa k tomu profesionálnemu životu dostanú iba niektorí a úplne minimum. Takže tak škaredo povedané, ten odpad z toho akéby je strašne, strašne veľký a to isté už začne byť aj akéby v ženskom futbale, pretože nie je možné, aby každá jedna skončila profesionálne, aby každá jedna si tým zarábala a tak ďalej. Mhm. A je podľa teba stať sa profesionálnou futbalistkou náročnejšie v porovnaní s mužským futbalom, alebo je to také ako, že je to úplne to isté, rovnaké? Myslím si, že je to oveľa náročnejšie, pretože je tam oveľa menej akéby tých možností, oveľa menej miest, kde vôbec môžeš byť profesionálnym futbalistom. Ono ani v veľa krajinách ešte v Európe nie je profesionálna liga, ani tá prvá nie je profesionálna. Takže akože dostať profesionálny kontrakt, čo znamená, že naozaj máš nejaké síce aj povinnosti, ale aj práva ako hráč a zarábaš si tie peniaze a teda dajme tomu poskytnúť ti to ubytovanie, stravu a tak ďalej, no, nie je veľa, nie je zase až tak veľa tých klubov, takže z tohto hľadiska si myslím, že je to ťažšie. Na druhej strane samozrejme v mužskom futbale je oveľa väčší výber, pretože futbal hrá naozaj skoro každý na každej dedine mužský futbal. A tým pádom máš oveľa ťažšie, ako musíš mať širšie lakťa, aby si sa prebil. Ale keď vravíš, že proste niektoré hráčky akože nemajú kontrakt alebo tak, ako potom prebieha ten samotný prestup do nejakého zahraničného klubu napríklad? Vieš, že proste len si zmýšľíš, že idem za nimi, že chcem hrať tu futbal a oni ťa vezmu? Alebo ako to vlastne prebieha? Dajme tomu, chceš ísť do Nemecka, ale nemáš na tú najvyššiu ligu. Mm-hmm. Hej? A proste, ako sa tam dostaneš, keď vlastne nemáš kontrakt, agenta asi si tiež neplatíš? Ako to potom prebieha? Ako sa tam dostať do toho zahraničia? Tak ono v dnešnej dobe už naozaj stúpa aj množstvo agentov v ženskom futbale, takže nie je až tak nereálne si nájsť agenta, ktorý ťa dokáže posunúť aj do tých nižších líg. Dajme tomu v Nemecku naozaj aj do tej druhej ligy veľa dievčat ide, lebo už tá úroveň tej druhej nemeckej ligy je oveľa vyššia ako dajme tomu v Čechách a na Slovensku tie ligy. Takže cez toho agenta je to asi najreálnejšie a ja neviem, napríklad veľa dievčat má akýby, dajme tomu sú turnaje, kde ťa môžu vidieť a my sme ako dievčata Československo sme neustále boli na nejakom turnaji v Brne, v Prahe a tak ďalej. Určite z Prahy zase do Nemecka tie dievčatá chodia nejaké turnaje, môžu tam získať nejaké kontakty. Si v reprezentácii, to je asi najväčšie, najviditeľnejšie, kde sa môžeš ukázať a vďaka čomu môžeš získať nejaký kontakt. Či už v mládežnických, alebo v tej A reprezentácii. Ďalej máš Champions League, Sparta, Slavia za posledné roky hrala, neviem, či nie trikrát štvrťfinále Champions League, čo je akože obrovský úspech na takú, na podstate množstvo hráčov, ktoré Čechy majú. To už samo o sebe akoby ti dá nejaké body do toho CVčka, takže to sú asi tie možnosti. A jak vypadal tvůj přestup teda do ACčka? Takhle, byla si ve Slavii pod nějakou jako smlouvou? A nebo si tam mohla přestupit? Zkrátka, jak vypadal ten přestup? Že my víme, jak vypadají přestupy v mužském fotbale. Jasný. Ale jak probíhá takovýhle přestup? Jednak, kdo tě kontaktuje? Jestli teda kontaktují tebe nebo agenta? A zároveň, jak se potom dohaduješ s tím klubem, ve kterým momentálně jsi? Jestli jsi měla smlouvu a se tě musel nějak vykoupit? Nebo to byla ústní dohoda? No já jsem v tom období byla v Německu. Vo Freiburgu a mala som ročný kontrakt, takže ja som vedela, že mi po roku končí zmluva
A vedela som taktiež, že tam nechcem ostávať, pretože som bola vlastne druhá brankárka za nemeckou reprezentačnou brankárkou. A stále to bolo také, že keď tam síce ona odchádzala, ale keby tam dotiahli ďalšiu nemeckú brankárku, tak predsa len stále to je väčšie tlaky na to, aby hrávala ona. Takže ja som bola rozhodnutá, že tam nezostanem a vlastne sezónu predtým som hrávala vo Švajčiarsku s ďalšími talianskými spoluhráčkami, ktoré si myslím, že tak nejako, že možno ma odporučili alebo dali na mňa kontakt manažerke vlastne AC Milana, ktoré vtedy v ten rok vznikalo. Oni vlastne AC Milano vzniklo dva roky dozadu, kde oni kúpili akoby licenciu od Breši. A aby sa mohli rovno vlastne zapojiť do Serie A. No a vlastne stávali nové družstvo. A ja si myslím, že týmto nejakým spôsobom sa dostalo do povedomia moje meno pre nich. A mi vlastne napísala manažerka na e-mail. Ja som v tom období nemala agenta, takže ja som si všetko vybavovala sama. A ona mi napísala, že teda ako som na tom, či rozmýšľam o prestupe, alebo či chcem zostať tam, kde som. No a tak nejakú ďalšiu konverzáciu sme sa dopracovali teda k tomu, že som sem došla. Ok, takže to Ale by končila teda prostě smlouva a klasicky si ano. přestoupila do jiného týmu. No a když jsi odcházela z Česka do zahraničí, tak to probíhalo jak? Myslím, to první zahraniční angažmá, když jsi odcházela z Česka. Tak já jsem v Čechách byla tiež na, v podstatě jsem byla rok a už v zime mi přišla ponuka na zkoušku do toho Německa, kde jsem išla teda na pár dní na zkoušku. Rozhodli sa, že teda mi dajú ponuku, ktorú som ja prijala a v lete som išla vlastne do Nemecka, ale tiež to je, v tom čase som nemala žiadnu, bola som normálne hráčkou Slavie, ale skončilo mi akoby tým, že to nebola žiadna profesionálna zmluva, tak prakticky podľa pravidel som mohla odísť do zahraničia hocikedy. Respektíve akože po konci sezóny určite tam sú možno nejaké pravidlá tým, že nebola profesionálna liga, tam bolo možno nejaké pravidlá o prestupoch v rámci Čiech. Vieš, že nemôžeš len tak sa rozhodnúť a niekam ísť, že tam ti možno klub musí dať nejaké povolenie, ale tým, že to bolo do zahraničia, oni ma žiadnym spôsobom obmedzovať nemohli, si myslím. A nemala som profesionálnu zmluvu, takže tam som v podstate, tam nebol žiaden problém a v Nemecku som dostala už potom zmluvu profesionálnu. A tam, či je to na rok, na dva alebo na tri, tam to funguje si myslím tak ako u mužov. Jednoducho, keď chceš tú zmluvu akoby z nej odísť skôr, tak ťa musí to buď ten klub schváliť, že OK, pustíme ťa, alebo ťa musí ten druhý klub vykúpiť. Tam už to potom funguje normálne tak ako v mužskom futbale. Samozrejme, tie sumy nie sú také. A vedela by si tam aspoň tie sumy načrtnúť približne? Myslíš na to vykúpenie? No, proste na prestup. Prestupuje dobrá hráčka v ženskom futbale približne cena. Neviem ti naozaj povedať, lebo väčšinou akože povedzme, že nie je veľmi, aspoň som nepočula o tom tak veľa ako v mužskom futbale, že by sa tie hráčky vykupovali. V ženskom futbale väčšinou máš na rok, na dva zmluvu a to si myslím, že väčšinou aj dodržia v tých kluboch, kde už je profesionálny futbal a potom idú v podstate ako voľné hráčky, čiže tam nie je dôvod na nejaký výkup. To jsem slyšel několikrát, no, že ty smlouvy se dávají jako hodně krátkodobý a potom vlastně přecházejí i zdarma, že jako něco málo jsem právě taky zachytil a většinou to bylo i tak, že když prostě byl nějaký jako přestup, tak to bylo, nezachytil jsem asi žádný, že by to bylo vyloženě vykoupený za peníze. No, ono to je, akože keď si zoberieme, aké peniaze sa točia v ženskom futbale, je to nereálne, akože pýtať od niekoho za hračku, dajme tomu, že nehrávaš v nejakom veľkom klube a teraz oni budú za teba pýtať ešte od klubu, ktorý pravdepodobne má finančné zázemie oveľa nižšie. Neviem, aké nereálne sumy, akože tam nie vie žiaden ani, dajme tomu, keď prestupí, ja neviem, Ronaldo, tak vie, že tam už len to, že tam on dojde, tak bude taký marketingový boom, že to družstvo, ten klub zarobí neuveriteľné milióny, ale v ženskom futbale tieto veci až tak nefungujú, takže väčšinou je to tak, tie zmluvy sú rok, dva, možno mladé hráčky majú nadlhšie, ale vykupovať to nie je to veľmi tak. Chápu, chápu. Hele, a přináší ženská fotbalová cesta sebou i něco, co je jako fakt náročný překonat? Možná pohled jiných děvčat, třeba i nějakých tvých kamarádek, víš, jestli, protože
my to bereme trochu, my to bereme jakoby trochu jinak. Prostě sledujeme fotbal a ne, takhle, nesledujeme třeba jakoby ženský fotbal, ale jsem rád, že se to tady rozšiřuje a byl jsem se jakoby už i podívat na nějakém zápase. Ale některý lidi, kteří třeba mají k tomu daleko, mají nějaký omezenější pohled, tak se na to můžou dívat trochu jinak. Tak nesetkala jsi se ty s něčím podobným i třeba s bývalýma kamarádkama nebo spolužákama? Tak ono se s tím člověk nějakým způsobem stále stretává, ale tím, že já osobně, když hovorím za sebe, jakože určitě je to určitý způsob diskriminace stále, s kterým se stretáváme, ale možno tím, že já jsem vyrastala, tak jako hovorím, v takom prostředí rodinom, že mě v tom vždycky rodiče podporovali a nemali s tím absolutně žiaden problém, že by to bylo něco jiné, něco divné. Zároveň moje nejlepší kamarádky jsou všetky keby bývalé futbalistky alebo aktuálne futbalistky. Tak nikdy som to nejak úplne až tak veľmi silne nevnímala, že tí ľudia na mňa pozerajú inak, pretože vždycky som si našla niekoho, alebo tí najbližší ľudia, na ktorých mi záležalo na ich názore, tak boli vlastne so mnou a podporovali ma v tom. Ale samozrejme, akože, či už to bolo v škole, alebo neviem, či už to človek pozrie, keď niekoho stretne, najmä tomu veľakrát, keď sme boli mladší, si pamätám, že sme nepovedali, že keď sme stretli nejakú skupinu chalanov, dajme tomu, nepovedali sme, že sme futbalistky. Lebo sme vedeli, že tá reakcia bude taká, že niekedy je to také, že ich to fascinuje tých ľudí a sú s tým v pohode, ale už si ťa trošku zaškatulkujú. Už pre nich akoby, už to pre nich niečo akoby signalizuje. Takže osobne nemám z toho, ako nemôžem povedať, že by som mala nejaké zlé zážitky alebo nejakú traumu, ale je to tak. Je stále, a hlavne ako sme vraveli na Slovensku a v Čechách, stále sme ešte v tomto trošku za opicami. Ok. Za opicami je dosť trefné slovo. No, nechcela som to tak akože, ale je to tak, bohužiaľ. Kľudne tu môžeš na rovinu rozprávať, my to robíme bežne. No. Hele, a v čem je... Okay, poď. V čem je podľa tebe... ještě mužský fotbal jako jiný oproti ženskému, protože finance jsou jako jedna věc, ale myslíš si, že je tam jakoby velký rozdíl mezi mužským a ženským fotbalem jako celkově? Určitě si myslím, akože vždy tam bude nějaký rozdíl, lebo je to jiné, já to nevím úplně opísať, ale veľa ľudí, veľa fanúšikov mužského futbalu, ktorí akoby si pozrú ten ženský futbal, tak sa im to páči a nájdu si to své, ale je to iné. Akože... Súhlasím, no. Neviem to úplne, akéby, neviem, nechcem zachádzať do nejakých akože, technických vecí, alebo tak, akože vždy to bude o niečo iné. Ja si myslím, že momentálne najviac, čo ľudí akože v tom pozitívnom slova zmysle láka na tom ženskom futbale je, že je oveľa taký emotívnejší, čistejší. V mužskom futbale teraz... naozaj veľa ľudí akoby opúšťa ten mužský futbal, či už je to kvôli akoby, že tí hráči to robia naozaj pre peniaze, veľa sa tam rozpráva o peniazoch, viac ako o tej športovej stránke, o fair play, o tom vlastne, o čom šport by mal byť. Tí hráči tam je vlastne kvôli výsledku sa viac háče o zem, ako sa snaží hrať. Toto v ženskom futbale proste nemáš. Možno práve preto, že ešte nie sú tie baby nakazané tými peniazmi, alebo že nie je to naozaj taký biznis, tak si myslím, že je oveľa ten ženský futbal taký úprimnejší. OK. Tak to je určite dobrý lákadlo. Ja by som jednu vec vypichol. No. Povedala si, že futbal je čistejší, takže medzi ženskými hráčkami proste nenájdeme také tie zákeračky. Ale jasné, že áno. Ale fakt? Aj si zanadávame, aj by to išlo až do nejakých akože kontakt, no, do nejakých by som povedal bitiek alebo do čoho, ale to je tak akože, to sú emócie, to zase k tomu patrí, len nie je to také hrané, že vieš, že keď potom pozrieš spomalený záber, tak ten hráč bol toho hráča, ktorý ho faul mal meter. Tak by som to skôr povedala, že naozaj akože je tam motivácia naozaj len čisto tej hry. Ničoho iného. Takže normálne proste kopance, sklzačky, potiahnutie za hlasy. No hej, nájdu sa aj také, jasné. To musí byť obľúbené. Jak feel like a genduzi.
No, práve, vieš, akože mňa to hneď napadlo, že ako to vyzeralo, lebo ja som tak očakával skôr, že sa proste len jednoducho nebudete baviť, vieš, ako vy ženy medzi sebou, ale keď si to normálne kopete, tak to je hodne zaujímavé. Ale no. Akože tak konflikty sa neriešia na ihrisku. To zase akože nie, myslím v rámci akože toho, samozrejme ako v rámci nejakej normy, ale tak keď je treba ísť do sklzu a treba jednoducho tú hráčku sundať dole, tak ju sundáš, akože to sa zase nebudeme s tým kašleť. To je prístup. Keď treba dať koleno, keď idem hore, tak treba dať koleno, vieš, akože zase pre ten výsledok a pre tú výhru musíš spraviť aj takéto veci. No určite, cool. Mne sa to páči veľmi. Stále akože futbal je kontaktný šport, tak či je to v ženskom alebo v mužskom podaní. Ty si ešte trochu hovorila o fanúšikoch. Mňa by zaujímalo, ako je to s kulisou, čo sa týka možno AC Milána. Je to nejaká veľká kulisa, alebo je to skôr taká komornejšia atmosféra, respektíve ako to vyzerá? No, AC je to trošku teraz, je to trochu iné, pretože vlastne, jak som vravala, klub vznikol ženský 2 roky dozadu, čiže svojich fanúšikov si naozaj stále hľadá, aj keď tým, že AC je také meno, aké je, tak nie je to až tak, by som povedala, ťažké a našli si aj k nám už akéby cestu. No, hovoriť úplne o číslach sa nedá konkrétnych, pretože záleží to od toho, proti komu hráš samozrejme. Keď je derby, tento rok naozaj už bolo asi, ja neviem, 3 tisíc, 3,5 tisíc ľudí bolo vlastne prvý štadión, čo bolo derby. Juventusu sa podaril tento rok zaplniť celú Allianz Arenu na ženský futbal. Aj keď bolo to akýby zápas proti Fiorentine, čo bol v tom čase si myslím prvý proti druhému, alebo to dokonca neviem, či to nebolo ešte nejaký iný výnimočný zápas. List bol vlastne vstup zadarmo, čo tiež určite ovplyvnilo, ale v každom prípade akože náplniť 40 tisícový štádion na ženský futbal je niečo úžasné, si myslím. A tí ľudia sa tam fakt akože bavili, že aj keď dajme ten futbal už na konci strácal grády, tak tí ľudia to si videl, že jednoducho ich to baví a že snaží sa vytvoriť atmosféru a tak ďalej. Ja by som práve čakal aktivitu od tých fanklubov, že oni budú takí tí srdciari toho klubu, že tú atmosféru budú chcieť robiť aj na ženskom futbale. Ale sú, akože len neviem úplne, ale ja si to asi tak predstavujem, že ty presne, že z toho akéby mužského sektoru tých skalných fanúšikov sa nejaké akéby vytriedili, ktorí začali chodiť aj na ženský futbal a vytvorili ten akéby tú grupu tých aj toho, v tých fanúšikov ženského futbalu, lebo my máme tiež už napríklad takú, ja neviem, skupinku, neviem, 10-20 ľudí, ktorí chodia naozaj na každý jeden zápas, či je to domáci alebo vonkajší a sú tam a vždycky majú nejaké transparenty, nejaké tie nástroje a jednoducho vytvárajú tú atmosféru a kričia, majú už svoje pokriky na jednotlivé hráčky, mená a tak ďalej, takže to už funguje aj tu, len hovorím, že my, náš, dajme tomu, fanklub ešte nie je až taký veľký, kvôli tomu, že ten klub nemá, nie je tu tak dlho, neexistuje tak dlho. Takisto Juventus má svoj fanklub, ktorý chodí všade a tieto najväčšie kluby majú už aj oni, akoby v tom ženskom futbale svoje fankluby. A tak to je hodně příjemný, ne? Když takhle někdo třeba křičí prostě tvoje jméno, nebo i celkově víš, když tam přinesou nějaký transparent a chtějí udělat atmosféru a zároveň, i když vidí, že ty lidi jezdí jako na ty všechny zápasy, tak to je jako hodně příjemný, ne? Určitě, jakože už len to, že ty lidi asi pamatují tvoje jméno a dokážu ho vyslovit, čo v mém případě je pro nich dost těžké. Tak akože naozaj je to veľmi príjemné. Veľakrát veľa družstiev má napríklad aj takú tradíciu, tí fanúšikovia, že donesú, že majú vlajky jednotlivých hráčok zo zahraničia, ktoré hrajú v tom klube a vlastne ich akoby vystavia. Čiže na každom zápase máš svoju vlajku, svojej krajiny a vlastne aj tým spôsobom vieš, že nejakým spôsobom reprezentuješ tú svoju krajinu aj v zahraničí a tí ľudia vnímajú tie naše malé krajiny a tak ďalej, že dostávajú sa do povedomia. Takže nielen ako ty sám za seba, ale aj akoby za tú krajinu je to určite, je to veľmi pekný pocit. A mala si možnosť si zahrať aj na San Siro, ale respektíve aspoň trénovať? Zatiaľ nie, ako debatuje sa o tom, aby aspoň jedno derby to ženské proti Interu bolo na San Siro, ale je to finančne dosť náročné a aj ten program tam je dosť náročný tým, že tam hrajú dve družstva a tie sa tam striedajú každý víkend,
tak je ťažké nájsť nejaký akéby termín, aby to ešte vychádzalo s tým našim akéby kalendárom. Jedine, čo sme mali na San Siro, bolo vlastne u prezentácia akéby. To bolo počas zápasu na začiatku tej prvej sezóny. Tam nám v podstate nás vykričali po jednom, sme vychádzali na ihrisko a počas mužského zápasu, počas prestávky, takže tak to bol zážitok taktiež. Hele, a když jsi říkala, že to bylo finančně náročný, tak co to znamená jako finančně náročný, nebo co všechno je potřeba zaplatit v momentě, kdy chceš hrát zápas jako na San Siro, protože no. No, nebo ono už len to, že se tam akýby otvorí jednotlivý, otvorí nějaký sektor, musíš zaplatit lidi, ktorí tam budú stáť, ktorí to budú proste obsluhovať, či tam tie stánky, alebo či to budú sekuritáci, či to budú ľudia, ktorí to budú potom upratovať. Čím viac sektorov otvoríš, tým viac ľudí potrebuješ na to. Potrebuješ tam obsluhovať tie mašiny, cez ktoré sa prechádza, aby sa dostal donútra. Potrebuješ zároveň tie šatne, akýby otvoriť aj všetko. Ono tam, ja už si presne nepamätám tie čísla, ale ono to ide do tisícok. Akýby len to otvorenie, akýby toho štadiona. OK. Dobrý, to jenom jsem chtěl právě vědět, protože to je taky zajímavý a to si podle mě moc lidí neuvědomuje, že to samotný, nebo ten samotný provoz toho stadionu něco taky stojí, no. No, jako to v každém jednom případě, či už je ten stadion, či patří k tomu klubu, patří klubu, alebo nepatří klubu, tak dokonce ještě nevím, že či je úplně San Siro, či je to podle mě milánský stadion, že to nie je ani Interu, ani AC. Milánsky. Milánsky. Takže tam ešte určite je nejaký prenajom za po každé otvorenie. Keď je večerný zápas, dajme tomu svetla, treba rátať, že tam proste je neuveriteľná spotreba elektriky a tak ďalej. Že, že tak, jak prevádzkuješ svoj byt alebo dom, tak takisto musíš aj ten štadión a potrebuješ akýby ten servis okolo. Jo, taký väčší domeček, no. Taký väčší domeček, no. So záhradkou. No. Peknú zahrádku. A mala si možnosť byť na nejakom takom štadióne väčšom a zahrať si tam? Dajme tomu s reprezentáciou alebo aj s klubom? Rozmýšľam ako takýto známy, taký, čo by zaznelo nejaké meno, asi nemôžem povedať, ale na väčších štadióch sme hrávali, či už akože sú to z repre väčšinou, či to bolo vo Švédsku, Holandsku, ako to boli, to sú naozaj veľké štadióny mužských družstiev ligových, ktoré väčšinou sa, kde sa hráva väčšinou reprezentačné zápasy. Uh-huh. Čiže proste nejaký možno štadión Feyenoordu, alebo takéto čosi? Môže byť, ale hovoríš, nepamätám si nejaký významný klub, na ktorého štadióne by sme hrali. Myslím, že vo Švédsku sme raz hrali, ale nepamätám si, či sme tam hrali zápas, alebo sme tam mali tréning na olympijskom štadióne. Tak to je jo. No. Hele, ty vlastně, když jsi došla do toho ACčka, tak jak už jsi říkala, tak ten celý klub se vlastně budoval, že jo? Bylo to úplně na začátku. A jak to tam teda vlastně vypadalo? Protože tam se jako nikdo vlastně mezi sebou neznal, nebo jak probíhal třeba ten nábor těch hráček? Ono, velká skupina lidí, alebo hráček prešlo vlastně z té breši. To byla podmínka toho ich, ne podmínka, ale jako keby tá Breša bola naozaj jedno z tých najlepších družstiev v Taliansku. V tej sezóne predtým oni hrali aj Champions League a mali množstvo hráčiek, či už z reprezentácií zahraničných alebo talianskej reprezentácii. Takže veľká skupina hráčiek prešla vlastne z tej Breši a potom doplnili samozrejme podľa toho, ako potrebovali z iných talianských družstiev a zo zahraničia. Tu v Taliansku máš stále pravidlo, akoby, že z 18 hráčok musí byť 11 Talianok, takže musíš rátať aj s tým, keď ťaháš zahraničné hráčky samozrejme. No a potom asi podľa pozícií samozrejme. No jasný. OK. No a jak to máte se vztahama? Přece jenom 20 žen po kopě, to není žádný. Toto ma presne zaujímalo najviac. To asi nebudou jenom samý vtípky. No, to teda nie. Nečakanie, úplne nečakanie. Tak je to samozrejme iné. Iné ženská kabina a mužská kabina. To si to akože určite.
my viac rozprávame a nie asi tak úplne, akože všetci si vedia vyjasniť z očí do očí, ako si to chlapi vraj dokážu vyjasniť. Ale na tejto úrovni akože už to neriešiš až tak nejako, že otrenuješ si, to je tu nejakým spôsobom, či sa ti niečo páči alebo nepáči, otrenuješ si, s kým chceš sa baviť, s kým sa nechceš, nebavíš sa na ihrisku, sme všetci jeden kolektív a proste bojujeme za tú istú vec, takže to bereš tak a ako hovorím, ako potom tu svoj život si žiješ tak, ako chceš, vybereš si ľudí, s ktorými tráviš čas a ktorými netráviš čas. No. Ale tak asi určite by to bolo lepšie, keby ste boli taká jedna veľká parta. No. Samozrejme, vychádzať s toľkými ľuďmi je náročné, ale... To sa myslím si presne ani nedá. To sa nedá asi, akože ja si predstav 25 úplne odlišných ľudí, ešte nehovoriac o tom, že v družstve máme, neviem či 7, 8 alebo 9 rôznych vlastne národností z toho. Ja sama, akože pre mňa bol veľký šok, by som povedala, prejsť z Nemecka sem do Talianska, lebo tá mentalita je absolútne odlišná a zvyknúť si vôbec na ten život, alebo na ten životný rytmus, aký oni majú a dynamiku, tak bolo pre mňa akože asi najťažšie pri tom prechode z toho Nemecka sem. A plus ešte teda okrem tej talianskej mentality, tu máš ďalšie, ja neviem, 5 iných národností, ktoré každý má nejaký svoj spôsob vyjadrovania sa, spôsob komunikácie a života. Ono to proste tak, jak v bežnom živote a po každej si myslím robote, kde si v nejakom kolektíve, jednoducho musíme sa rešpektovať, akceptovať a samozrejme spraviť všetko preto, aby sme na tom ihrisku fungovali, ale mimo to ihriska a vonku jednoducho si každý žije svoj život. Mhm. Ako za mňa už skupina troch žien, keď má akože vychádzať spolu, tak už je to akože extrém. 25, ja si to neviem predstaviť. Ale vychádza skôr možno s tými Taliankami, alebo sa baví skôr s tými zahraničnými? Skôr s tými zahraničnými. Stále je to také, že my sme v podstate všetky v tej istej situácii a vieme sa oveľa viac vcítiť do tých problémov, ktoré jednotlivé máme tým, že sme vlastne preč od rodiny a tým, že sme niekde v cudzom prostredí. Tie Talianky sú doma, pre Talianky nie ani, alebo aj Talianov celkovo v mužskom futbale nie je veľmi typické, že by išli do zahraničia hrať. Oni sú naozaj akože takým tom trošku nacionalisti, alebo jednoducho páči sa im tu, kde sú a držia si tú svoju úroveň tu v Taliansku. Takže z tohto pohľadu je oveľa viac, myslím, sa chápeme s tými zahraničnými hráčkami. Mm-hmm. Ale mohli by sme tak vyslovene akože predeliť na takú tú hranicu, že mimo talianské a talianské doslova to môžeme tak rozdeliť? Ako vie, v akom slova zmysle to myslím? Ako v skupine myslím, akože ako vzťahov a tak. Ako samozrejme nájdeš, čo to výnimka potvrdzuje pravidlo, samozrejme, že nájdeš aj Talianky a nemám medzi sebou nejaké, akože by som povedala, výrazné problémy, ale už len jazyková bariéra, ktorá medzi nami je, väčšina hráčok, čo prídu zo zahraničia, ovládajú najmenej tú angličtinu, takže už to je najhlavnejší dôvod, prečo keby si viac rozumieme. Ale nemôžem povedať, že teraz a stop, a Talianky my sa nebavíme, nedokážem sa s nimi porozprávať a nerozumieme si a dobre na ihrisku môžeme ostať, ale potom by som sa nikdy v živote s nimi nešla, neviem, niekde von najesť, alebo by sme nešli do parku si zahrať basketbal alebo niečo. To nie, akože v každej tej skupine sa nájde ako keby aj to pozitívne, aj negatívne, to zase nie. A ja zase rada, ja mám rada tú rozdielnosť, lebo naozaj či už sú to tie Talianky, alebo tie iné z iných, babi z iných krajín, od každého sa dá niečo naučiť a niečo akoby nové získať. Hele, a co se týče trénování, tak máš radši, když tě trénuje žena nebo muž? Musím povedať, že doteraz som nemala veľa ženských tréneriek. OK, zachránila si to. No. Ale tie, čo som mala, tak je tak 50 na 50, asi skôr muži. OK. A v čem je to třeba jiný, jestli tě trénuje muž nebo žena? Nebo... Tak hovorím, že nemám veľa skúseností, lebo väčšinou ma trénovali muži. A myslím si, že to tak nejak viac, ako keby...
možno práve vyhovovalo tomu družstvu, presne tomu kolektívu. Taký nejaký iný pohľad, alebo taký priamejší pohľad. Neviem. Ťažko, akože z toho v profesionálneho futbalového hľadiska si myslím, že tam nemusí byť absolútne žiaden rozdiel, čo sa týka nejaké akože didaktiky alebo nejakého futbalového, trenerského akoby toho vzdelania. Tam absolútne nie je dôvod, prečo by bol jedno u mužov alebo žien jedno horšie alebo druhý horší. Skôr si myslím, že z toho nejakého kolektívneho hľadiska som mala vždycky zatiaľ pocit, že tí muži to vedeli lepšie zvládať. Aj keď majú teda akože sa ťažšie určite v cítiť do tej našej situácie, ale do toho kolektívu, to akože si myslím, že musí byť veľký šok pre trénera, ktorý nikdy netrénoval ženy dojsť do ženského kolektívu, to ako fú, klobúk dole. Ale myslím si stále, že asi vždy mne to viac vyhovorí tí muži. OK. No a co se týče vlastně celkově od té doby, co jsi přišel do Itálie, tak jste skončili vlastně hnedka třetí, letos jste taky třetí, tak jak jsi spokojená, ať už ty sama se svojí pozicí, a nebo i s pozicí klubu, a jak jsou zároveň spokojení i v klubu s takovým umístěním? Myslím si, že ten prvý rok to bol pre všetkých akoby úspech, dosť veľký úspech, lebo naozaj ako novovytvorené družstvo, nevieš absolútne, čo máš očakávať, na akej úrovni, akože kam sa to vyšvihne. Takže to tretie mesto si myslím, že bolo takým uspokojením s tým, že do tej ďalšej sezóny bol cieľ tá Liga majstrov. To znamená prvé alebo druhé miesto. Momentálne v nedohratej lige sme na treťom mieste o 5 gólov strelených menej, takže je to dosť trpké a uvidíme, ako sa to všetko rozsekne, lebo vlastne ten zápas, pred ktorým sa to celé vlastne spustilo a neodohral sa, bol presne ten rozhodujúci zápas nás proti Fiorentíne, kde by sme mali všetci vlastne rovnaký počet zápasov a už by tam sa muselo rozhodnúť vlastne nejak bodovo, alebo aspoň by sme teda mali už odohratý zápas aj doma a vonku a rozhodovalo by sa podľa možno strelných gólov na ihrisku super alebo niečo. Momentálne je to tak, že my máme vlastne všetci o zápas menej, my a Fiorentina, a naozaj rozdiel je dokonca rovnaký počet dostaných gólov a jediný rozdiel je teda v tom, že oni strelili opäť gólov viac, takže to bude asi sklamaním pre nás, ak nebudeme kvôli tomu to hrať na budúci rok Champions League, lebo tento rok si myslím, že to už bol cieľ. A čo sa týka mojej pozície, tak nejak myslím si, že naozaj sa nemám na čo sťažovať. Ako druhý rok som tu a hneď od začiatku som si vybojovala tú pozíciu jednotky a napriek tomu, že sa menila akoby druhá brankárka po prvej sezóne, dotiahli vlastne Talianku mladú brankárku, ktorá je tu akoby je šikovná, talentovaná, má už niečo odchytané v tej talianskej lige, ale prišla s tým, že jednoducho bude robiť dvojku, takže zatiaľ naozaj ako som spokojná. Super, super. Ideš ty? Poď. Alebo OK, môžem ísť ja. Mňa by jedna vec zaujímala. Väčšina brankárov, hlavne tých mužských teda, sú proste vysokí chlapi, či už Neuer a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, nájdeme aj Jorisa, ako je to tak, ale väčšina fakt brankárov sú proste vysokí chlapi. Áno. No a ja som sa akože dohľadal na internete, že ty máš 1,63 m. Je to náročné chytať? Určite by mi to veľmi pomohlo, keby som mala aspoň minimálne o tých 10 cm viac a myslím si, že by celkovo moja kariéra bola veľa jednoduchšia, keby som mala tých 10 cm viac. V ženskom futbale už tiež to začína tým, že sa zvyšuje počet tých hráčok, tak samozrejme už si majú z čoho oveľa viac vyberať tie družstva, tréneri a tak ďalej a už začína tam byť aj toto kritérium veľmi akoby dôležité. V tom období, keď ja som sa dostávala akoby do toho zahraničia, našťastie samozrejme nebolo to úplne ideálne a viem, že to bolo veľakrát akoby dôvod, prečo som oveľa viac a dlhšie som sa musela presadzovať, než dajme tomu brankárky, ktoré prišli a pozrel si sa na nich a povedal si, že hej, toto je proste brankár.
Je to určite náročnejšie, ale hovorím, akože v tom období, keď ja som išla, tak nebol to našťastie úplne ten rozhodujúci faktor. V dnešnej dobe už začína byť aj to. Hele, ale našiel som tady, inak, okay. Jak ste sa o tom bavili, tak Pedro Benítez chytá niekde v Paraguaji teda okay. A má 1,66 m, takže není o tolik väčší. No, vidíš to. Takže v pohode. A dokonce tady no, i Ital. Víš, jak jsem to myslel. Francesco, teď to určitě zkomolím to jméno, ale Quintini, tak ten má 168. Si dal ale narodil se v roce 52, tak jakože už asi nechytá, ale měl 1,68 m, takže v pohodě. Já jsem právě myslel, že pověš, že má 15 rokov. Ja to je taký dobrý, no, ty okay. A čo sa týka možno iných brankárok, tak sú akože podstatne vyššie od teba, alebo sú také akože, dajme tomu aj 1,70 m? Sú aj také 1,70 m, ale sú aj také, by som povedala, že v tých najlepších kluboch už tam nenájdeš takúto, v tejto výškovej kategórii brankárku. A sú aj menšie ešte? To akože... Fakt neviem. To by si mohla ale zistiť, to by si měla výhodu. Ale takže, či si, že ako, či že si najmenšia, rekordmanka. No, třeba seš? No, nie, myslím si, že akože okolo tých 160 je také akože normálne minimum. OK. A čo sa potom už akoby do tej, už je fakt, že vysoké, tak tam to môžeš mať až do tých extrémov, ja neviem, čo je pri žene extrém, 1,80 m, 1,90 m. No to už riadne extrém. No, ako sú v tých najlepších družstvách sú fakt, že akože vysoké baby. Mhm, OK. Prišlo mi to akože fakt veľmi zaujímavé, na to sa spýtať. Hej, no, tak no. Je to klasická otázka, s ktorou sa stretávam ako brankárka, čo sa týka výšky. Ale musím povedať, že na druhej strane, ako jak hovorím, že mala som s tým možno problémy, ale veľakrát som kvôli tomu musela, akoby, že prídeš na tréning prvý, hej, a teraz sa pozor, brankárka, 1,62 m, dobre. Ale že ten prvý dojem možno mi potom zase pomohol k tomu, aby som akoby nejakým spôsobom prekvapila, že to nebolo nejakou prekážkou, naopak, že som dokázala, dajme tomu, oveľa viac na tom ihrisku ako iné brankárky, ktoré mali o 10-20 cm viac, takže určitým spôsobom ma to vždycky nejak ťahalo. OK. Hele. A musela si možno ten tréning nejako prispôsobiť tej tvojej výške, akože viac možno ten výskok trénovať, alebo a takéto veci, pretože 1,63 m si proste drobunka, a teda ako to proste vyskočí nejaký roh, alebo možno nejaká strela k tyčke, alebo musela si nejako ten tréning prispôsobiť práve tej výške? Tak neviem, či to je zámerne a nejak som tak v minulosti tréneri mi dávali cvičenia alebo čo, ale samozrejme musím mať, dajme tomu, čo sa týka tých vysokých lopt, oveľa lepšie čítanie toho vlastne tej lopty a rýchlejšie, dajme tomu, rozhodovanie alebo rýchlejšie nohy, tie prvé kroky na tú loptu a tak ďalej, akože to sú všetko veci, ktoré sa samozrejme dajú ovplyvniť a dajú trénovať. Ja si len pamätám, my sme mali v Slovane trénera, naozaj veľmi dobrého trénera, ktorý mal vysoké ambície a vždycky nás vlastne nejakým spôsobom tlačil. A pamätám si, že to boli letné prípravy, kde ma po tréningu alebo pre tréningom ma postavil do stredu brány a nechal ma 100-krát vyskočiť na tyčku a potom 100-krát do boku a tak ďalej, že bol si vedomý tohto môjho keby handicapu a snažil sa mi nejakým spôsobom pomôcť. No. Mm-hmm. Teraz si dám ešte dve otázky, také klasické, ktoré dávam každému a potom, Luky, môžeš ty. Prvá je tá, čo je podľa teba to, čo ako najviac v tom vynikáš, ako brankárka. Ja neviem, čo je tvoja najsilnejšia stránka po brankárskej stránke? Myslím si, že to je čítanie hry. To, čo sa vlastne teraz dostáva, alebo už dlhšiu dobu je, že v mužskom futbale sa presadilo, že vlastne brankár je takým nejakým liberom, alebo tým posledným hráčom a vlastne musí hrať aj tou nohou a rozohrávať, tak myslím si, že toto je bolo pre mňa vždycky najväčšou tou divízou, alebo tým, čím som sa vedela predať. Že tá hra nohou a čítanie.
Čiže jsi taky slovenský Ederson. Dajme tomu. Okay. Slovenský Ederson, lomeno Messi. Tu v Taliansku ma to skôr oni radi porovnávajú s Neuerom, lebo ten rád ako keby naozaj robí toho akože fakt, že libera, že ten je schopný ešte zobrať loptu a robiť kľúčky. Ako nie, že by som toto robila, ale tým, že som aj prišla z Nemecka, tak keď hráme a je zápas v televízii, tak komentátori radi používajú toto prirovnanie. Okay. A druhá otázka je, čo je niečo, čo by si ešte chcela vo svojej kariére možno trošičku zlepšiť? Myslíš nejaký cieľ, alebo tak nejak akože po tej brankárskej stránke? Po tej brankárskej stránke opäť. Ja mám pocit, že už som prišla do takého veku, že sa snažím udržiavať. Že už je to také, že pomaly niektoré tie, dajme tomu, rýchlostné schopnosti alebo silové schopnosti a tak ďalej oveľa rýchlejšie, keby klesajú, dajme aj cez tie pauzy a tak ďalej, že to je niečo, na čo si aj z toho zdravotného hľadiska musím dávať pozor a tak nejak sa udržiavať vlastne oveľa viac fit, ako to bolo predtým, keď všetko bolo automatické a regenerácia bola rýchlejšia a všetko. Čo sa tej brankárskej technickej stránky týka, tak tam akože to je vždycky je, čo sa zlepšovať a hlavne vždycky sú nejaké nové veci, ktoré akoby prichádzajú nejaké nové spôsoby trénovania alebo aj nové akoby riešenia tých situácií. Tak jak hovorím, jak sa za posledné roky stalo z brankára vlastne ten posledný hráč, alebo aj to vidím teraz vlastne, ak som bola v Nemecku niekoľko rokov a prišla som do Talianska, tak každá tá brankárska škola má nejaké špecifika, je trochu iná a prejsť z Nemecka sem zase znamená naučiť sa, alebo snažiť sa naučiť nejaké nové prvky alebo nejaké nové vlastne riešenia tých jednotlivých situácií, ale nie úplne konkrétne neviem povedať. Luky, môžeš ty? Hele, ja jedna z posledních jako otázek, nebo úplně na závěr, jestli plánuješ se fotbalu věnovat i po skončení kariéry nějakým způsobem? Mm-hmm. No, to je pre mňa taky tiež akože taký ešte otázník. Samozrejme, viem si predstaviť zostať vo futbale a ja si myslím, že je to veľmi pekné nejaké poslanie, pretože ako sme sa bavili ten ženský futbal na Slovensku, alebo aj v Čechách nie je ešte natoľko podporovaný a pozitívne vnímaný, ako by podľa mňa si zaslúžil. Celkovo šport si myslím, že je veľmi podceňovaný v našich krajinách a nie je dostatočne ako keby podporovaný. A prísť na Slovensko a nejakým spôsobom sa pokúsiť toto zmeniť by bolo pre mňa určite takým nejakým aj vnútorným akože keby zadučením a vrátením toho všetkého, čo mne futbal dal. A na druhej strane samozrejme po už 20 rokoch, čo sa v tom pohybujem a ten futbal hrám, viem, že sa možno nastane po kariére také obdobie, že si poviem, že fakt, že chcem mať od futbalu chvíľku úplný pokoj, alebo že to jednoducho nechcem robiť. Uvidím asi, v akom štádiu skončím, by som povedala. OK. Hele, já si myslím, že to pro tu veřejnou část bylo všechno. S tím, že my ještě potom přejdeme na otázky, které máme v uzavření skupině. Je to všechno, Vlko? Nebo máš ještě něco na závěr? Já jsem mal ještě jednu, která se týkala právě toho konca kariéry. Víme, že brankáři, ty mužský, končí často až v 40. Je to aj u žien podobné, respektíve bude to podobné aj u teba, že proste tú kariéru natiahnu do tej 40-ky. Futbalisti spoda väčšinou končia skôr, to je známe, ale brankári to potiahnu trošku dlhšie. Ako je to u žien, respektíve ako je to u teba? Fú, ja som si myslela, že už po 30-ke budem akože, vieš, v dôchodku futbalovom. A stále som tu, takže ťažko povedať, sama seba prekvapujem. A hlavne to asi záleží od toho, že ako bude sa smerovať môj život a rodina a tak ďalej. Ako už je podľa mňa najhlavnejšou otázkou a najrozhodujúcou to, a že kedy sa rozhodnú si založiť rodinu a v tom momente ten futbal sa dostane podľa mňa na tú druhú kolaj. Veľa žien už v dnešnej dobe, hlavne v Amerike, je veľa takých príkladov, ktoré akoby dajme tomu si založiť rodinu, porodili dieťa a napriek tomu sa dokázali vrátiť k tej kariére. Takže a na veľmi vysokej úrovni a profesionálne. Takže už ani toto v dnešnej dobe nie je problém, pokiaľ máš partnera, ktorý ťa podporuje a keby dokáže zabezpečiť tú druhú stránku.
Takže ťažko povedať. Ako keď to príde, tak to príde a tak to malo byť potom. Okay. Takže našli sme ešte jeden rozdiel, proste najlepšia hráčka týmu ti pôjde na materskú, ale je to krásne. Môže sa stať, áno. Ale okej, okay, to by sme dopriali asi. Hej, okay, všetko, to sú normálne dokonca asi myslím aj v... Keď máš už profesionálnu zmluvu, tak to patrí ako k... Že ideš na materskú dovolenku, ideš na PN-ku a tak ďalej, že... Jasné, jasné, určite. Mm-hmm, mm-hmm. Luky, môžeš to uzavrieť. OK, takže pro veřejnú časť je to všechno. My se teďka přesouváme na otázky do uzavření skupiny. No, my ti děkujeme, že jsi přijmula pozvání a že jsi nám taky pokecala něco o ženském fotbale, protože my toho víme o ženském fotbale hrozně málo. A jsme rádi, že jsme se mohli dozvědět něco nového. Já děkujem za pozvání, bylo to příjemné. Povedala jsem to prvně sarkasticky. Ne, pojď. Hezu.